Klanšier a Anders Björninen na vhadzovaní. Máme odštartovaný súboj medzi Fínskom a Švajčiarskom. Listiu to, Jeského vyskúšal a je tu priestor teraz pre elitnú švajčiarskú formáciu Fiala. Fiala to chce dávať, ale tu je Hischier v obrovskej šanci, ešte Hischier to chce dotlačiť. Ten puk je stále živý, až teraz je hra prerušená. Čaká Jossi na prihrávku, Fiala ale dáva Ambulovi, opäť Fiala, pripravený Jossi, Fiala vyskúšal pozornosť Seteriho. A puk lefel. Neskúsené sa zbavil Menelajnena. Seteri si musí pripísať za kogo, odrazený puk a je to gól! Švajčiari vyhrávajú 1-0, Kevin Fiala. Bol na správnom mieste, v správnom čase a otvoril skóre. Obrovská diaľka, ale podľa mňa pred brankárom trošičku poskočil, lebo ten ho veľmi zle vyrazil. Aj keď tieto puky, ako kde z veľkej diaľky, tak ono vedia tak trošku zaplávať, ale vyrazil ho pred seba. Seteri zatiaľ v priebehu zápasu, pred koho som to chcel povedať, že skutočne tie puky vykopáva do diaľky, že ma zaujíma, akú má tvrdosť tých betónov, ale v tomto momente je to trošičku zaváhanie z jeho strany, lebo vyrazil ho do takej v podstate dojazdy švajčiarskému útočníkovi. Pretože na Fínov letí minimum pukov na tomto šampionáte. Teraz opäť musia riešiť túto situáciu. Fíni aj zvládajú to, takže Švajčiari dávajú gól. Ak zresadil Zaglauser. Aha. Brankár Seteri sa pozrel na čul alebo ho zaslonil, čo myslím, že určite uvidíme v opakovom zázname. Tam je vidno, ako sa na seba pozerajú navzájom, takže... Inak asi chytateľná strela, pretože ten strelec bol dosť ďaleko a pokiaľ nebol zaslonený Seteri, takže... Samozrejme hlavne Zurich, ale ostatné týmy mám celkom, povedzme, zmapované. Áno. Takže si úplne povolaný byť dnes v tejto pozícii. No, do útočnej pozície sa tu dostať Fíni a je to gól! Granlund! Tečová Menelajnenovú strelu na strelenie. Nevinne vyzerajúca situácia. Fíni znižujú na 1-2. Mimo pozíciu, samozrejme Granlund to veľmi šikovne tečoval, toho klobúk dole, ale... Pozrieme si toto, a to nebol platiť. Ale tu sa pozrieme na to, ako išiel do tým telom v podstate mimo bránu. To je možno ďalší z tých znakov toho, že nie je úplne... Švajčiari si zobrali challenge, to je tiež dôležité povedať. Tak dobre to videl Patrik Fischer a jeho realizačný tým. Lehtonen čaká na modrej čiare, stále Inala, Lehtonen, Granlund, je to na zakončenie, Granlundovi to uteká. Inala, gól! Takto Fíni predsa len lámu. A znižujú na 1-2 a využívajú presilovku. Nádherná prihrávka Granlunda, tá žabka mu padla priamo Inalovi, priamo na okejku a ten z jednej zakončil, čo bolo ten kľúčový okamžik tohto. Akira Schmidt bol v podstate bez šance, prihrávka cez Oza, zakončenie do hornej časti bránky, to je, s tým sa nedá nič robiť. Ale znovu tam Granlund lúfto puk, ale mal dosť času. Tak potrebujú Fíni udržať sa v tom pásme a tlačiť sa viac do brány. Puljujervi. Sarijärvi zblokovaný Fialom a dopredu môže ísť Niederreiter, má tam aj Fialu, aj Nischier a nie je Fiala, gól! Tak je vybavené, Švajčiari vyhrávajú už o 2 góly, Kevin Fiala, nezlogólový. Podobné zakončenie ako pri tom jeho prvom gole, pretože trošičku naznačil strelu, alebo možno Seteri čakal tú strelu, Seteri zamrzol na tej z jeho pohľadu pravej strane. Takže veľmi pekná akcia Švajčiarov a v podstate veľmi podobný gól, ale veľmi podobné zakončenie ako v prípade prvého gólu. Krásne to spravil Kevin Fiala. No, 6 gólov za prehru z vlaňajšieho šampionátu. Fíni teda pôjdu do severského derby. A bude to extrémne zaujímavé, to som si istý.